Benjamin bol najmladší, preto nikdy neskončí, vždy a všade prvý je. 3, 4. Simeoni to vyhrajú, lebo na to ozaj majú. 3, 4. Leví idú do toho, neboja sa ničoho. Naše družstvo nenuda, to nie je žiadna nuda. Ľudská, stojíte mimo. Stojíte mimo, ľudská, mimo túto. Podajte sa ešte. Tak, no. Estranáci, to sme my, ostatní sú poslední. Lajkovo, čo to? Tábor, pozor. Tak po. 4. Krok za krokom priamo vpred, vytrafíme presný stred. Tábor, pozor. Hlásenie vlaď. Ja Igorku.